Čusák, hnusák, dámy a páni, toto je Spammer Games.sk, jeho let's play na hru Mafia 1. Mafia 1, to je hra pre majstrov, Dáme si nová hra a ideme na to. Prvá misia v tejto hre je prolog. A nabídka, ktorá sa neodmíta. Urobím tento part, idem to na YouTube a budem ze mňa let's player. Ja chcem byť let's player. Ako ste si mohli všimnúť, YouTube potvrdil partnerstvo. Teraz som partner YouTube a ide na to. Zbav sa pro následovateľu. Ide na to. Hajzle. Šoférujeme auto značky Harry Potter. Značky Harry Potter. Hajzel. Podľa mňa bude tento part dlhý jak môj kokot. 3 minúty. 3 minúty bude trvať, dávam tomu najviac. 3 minúty. Pretože toto spravím, idem to na YouTube. Bude zo mňa let's player. Let's player bude zo mňa. Skvěle. A ideme do Salieriho baru. Do Salieriho baru. A tam skončím túto partitúru 1. Partitúra 1. Nabídka, ktorá sa neodmíta. Je na to, dámy a páni. Prepáčte, že to takto nahrávam cez kameru, ale som na starom počítači, ktorý som teraz vyťahol a nefunguje mi na tom Fraps ani Camtasia Studio, pretože keď to pustím, tak mi to celé laguje. Tak som to musel takto spraviť na kameru. A celkom mi to aj ide. Akurát, že je to na hovno kvalita. Na hovno kvalita, ale je to dobré. Kurva. Som dojebal toto. Dámy a páni, rozmýšľal som, či by som neurobila nejaké tutoriály, ale nemám o čom. Tak, keby ste nejaké tutoriály chceli, napíšte mi dole do komentárov, alebo do správy, je mi to jedno, do ktorej prdele to napíšete. A ja to natočím a dám to na YouTube. A potom si to môžete pozrieť. Salieriho bar. Opravdový mistr, to je po česky. Opravdový mistr. Kudy to jedeš? Po ceste. Jdeš do piče. Dámy a páni, dúfam, že part 2 už bude v normálnej kvalite. Ale asi nie. Neviem. Ale rozhodol som sa, že gameplaye a let's playe z hry Mafia 1 budem vydávať každý týždeň. Každý týždeň jeden let's play z hry Mafia 1. Keď hru Mafiu 1 skončíme, tak natočím let's play z hry Mafia 2. Let's play, to bude veľa let's playov z tej hry.
Tak dámy a páni, ja sa s vami lúčim. A čus. A daj like.